Takže čusky ľudia u dnešného videjka, takže dneska si ideme zahrať toto, že plus one followers, len ako ja som to hrala, tak potom sorry, ale ja si dám rebiet, len problém je v tom, že tie trofejčeky mi no dúfam, že vám to nebude vadiť, lebo ja nemám taký účet, že druhý, ja mám iba tento a na tablete, čo som mala, tak mi ho zrušili, takže tak nejak. A ja musím dosiahnuť 160 trofejčekov, aby som dostala ďalší review. Takže tak nejak. A teraz musím dosiahnuť 11 biliónov followerov, aby som prekonala takú tabičku. Ja vám potom ukážem, že jak to funguje, hej. No nie. Takže už budeme mať 9 biliónov a za chvíľu budeme mať 10 biliónov. Na to sa mega moc teším. Že teď budeme mať proste ďalší level. Takže nice. Ja idem akože, a jak získavaš tie trofejčeky, tak si postupne vylepšuješ kameru. Najprv máš nejakú Nokiu za 3 výniky a tak. Takže ja musím ísť tam, kde si, takže kde je tá brána, lebo proste musím. Aha, tu je brána, hej, a Borka má 11 biliónov. A tu by som už mohla ako prekonať. A my vlastne musíme klikať, aby sme ju prekonali. No a mám od nej viac a proste stále prehrávam. A sorry za môj hlas, hej, bola som čakala. OK, tak musím. Počkaj, kde je to? Sorry, ale chvíľku mi budem môcť rozprávať, lebo ja sa tam nesústredím. OK, skúsim si dať od nej akože, skúsim mať od nej o dosť viac followerov, napríklad 12 biliónov. Ideme zbierať followerov. Jej. OK, takže už máme 13 biliónov. Nehovorte mi, že to ju proste nemôžeme prekonať. Nehovorte mi. Takže ideme. Kámo, to čo je, veď mám od nej viac než 2 bilióny. Na pár minút ešte nejak 14 biliónov, ale neviem. Ale kámo, veď mám od nej viac, aj sami to vidíte, ona má 11 biliónov followerov. Proste aj nedokážem zvládnuť. Prečo?
dostanú, takže to bude asi pre dnešné videjko všetko, takže cmuky, paká.